Takže čus ľudia a vítam vás u prvého videa na tejto série. Takže ako vidíte, už som to troška zariadoval. Iva teraz so mnou nebude, čo pôvodne so mnou mala točiť, a to tu ona postavila. Takže ideme na to. Prvom rade, by som chcel. Dobre. Sa nažejem. No takže ešte pre začiatok vám tu poviem jednu vec. Čo by vás určite asi až tak nezaujímalo, ale keď som tu bojila s creeperom, tak mi tu buchol. A tu budem chodiť na svoj mine, tu má sestra mine. A už tam viac aj sa zabila. Na svojom mine. Takže to si zojedieme ešte ako potajavu. A pôjdeme si vypáliť. A trošku som tu hral pred videom. A zoháňal som nejakú kožu. Toto môžete vidieť. A ešte plánujem, že by sme tu niekde spravili farmu na obilie. Čiže to by som asi hneď teraz spravil. Sestra má semienka, takže asi tu budeme meniť za hlinu a sádzať, ale nemusíme. Tu to môžete vidieť. Takže neviem, či vám to bude divné, ale tu budeme mať to farmu. Takže tu bola farba. A tieto začiatky tu boli trošku obtížne. Veľký problém. Ešte si to osvetlím ostrov. A toto video bude také troška tichšie. Pokiaľ vám to nebude vadiť. Tak mi napíšte do komentárov, že či by som mal byť trošku hlasnejší, že by som viac rozprával, alebo je mi ľúto, stajka. No takže by sme mohli začať. Za chvíľku vám ukážem môj dom. Ten tam na tom strome. Trošku som si aj prepájal s inými stromami. Takže. Dobre. To by sme mali, teraz ideme osvetľovať toto. Takže. Možno, že stopnem video a Iva sa ku mne pripojí. Neviem. Pokiaľ by ste tu chceli, tak to napíšte. A možno v útorok, ak vyjde ďalšie video, by som veľmi rád, aby sme tu boli traja, ešte kamarát k tomu, aby tu bol. Čiže v podstate, no traja. Takže dobre. Ako som vám už hovoril, som tu trošku hral, robil svet. Sestra šla železo, tak mi dala, vyrobil som kyblík. Tu aj výťah. Čakajte. Sestra ide, možno sa k vám pripojí. No takže dobre, teraz mi povedala, že sa pripojí. Tak Ivka, tu máš tablet. Tak dobre.
A tieto moje videá budú 15 minútové zatiaľ. Možno spravím zmeny, alebo tak. No. Už to mám zapnuté. Takže Iva sa k nám už pripája. A ja idem trošku majnovať. Aby ste vedeli, to som si už pripravil náhradné kamenné veci. Ak ste to počuli, tak to sestra povedala. A či je tým pádom už ja? Ahoj. Ja som hore. Pobližšie. Neviem, na čím je granit, ale... železo! Železo iba v majne. Rozbijeme si to. Nie, ja som ho našiel, bude moje. Ty si našla to tiež predtým. Takže ľudia, vidíte, našli sme vlastné železo. A máme 8 kúskov. Vypadni. A ja si ťažím moje obľúbené globky. Toto. No. Sranda, ak nájdem nejaké diamanty. Iva, už som tu osvetľoval ostrov. Ti poviem. Osvetlíme mine. Je uhlie. Čo? Uhlie. Betty. Vypadni niekam. Toto je moje. Tak dobre. No nezavádzaj, keď tu ťažím. No, takže dočkali ste sa, Iva sa ku mne pripojila. Toto je Iva. Pozriem sa. No. Pozriem sa. No takže tu sa vám pozdraví. Haló. Ahoj. No ako vidíte, mala nejaké šťastie, našla uhlie. Ale síce tie videá budú tak troška kratšie, ale za to budú vychádzať aj dlhšie. No? Minútku ľudia, stopne video. Áno, no. To je moje. Takže ľudia, zase nahrávame. Nie, ja som ho tam našiel. Vidíš, ty si našla tu, ja som našla tam nižšie. Takže to je tvoje. Takže vidíte noc. A Iva, bol som dobrý. A tam vidím skeletona. Osvetlil som ti on. Ajaj. Všimol si ťa? Hej. A ja si všimol iný skeleton. A vtedy som nemala žiadne veci. Takže ľudia, tu vidíte prvý kill monštera vo videu. Ja už som ich zabil niekoľko. Tak Iva, ty už vieš plávať. Takže ideme sa lahnúť. Sliepka nám tu pláva. Tu som hekla. Iva na neho hustí. No takže ja si dám ešte večeru, ľudia. V podstate to je ani obed, ani večera, nie je to nič. Čaká, chvíľku Júka, ja tuto... díky, si mi tam To nechal. je moje jedlo, vrátni ho. Tak máš tu na posteli potom. Neúčila videa. Tam máš, zobud sa, tam je na liste. Nie. Chceš len prísť? Poď spať. Dobre. Môžem si uziať kúsoček. Tak to jedno skúsim. Dobre, to mi stačí. Potom ti ho dám. Takže. Nesmel si jesť z
Tak potom si vezmi moje. Si vzala viac. Počkaj. A za to si to zaslúžiš, takto zhodiť pekne. Počkaj, ja ti dám a vezmem si. A mám to opäť na pece. Takže nemôžem dať. Veď tam nič nemáš. Mám. No takže dobre, tu máš tie svoje mesa. Nech sa páči. A ľudia, pokiaľ nepočujete Ivu, tak sa za to ospravedlňujem. A tam zombie. David. Marek. No. Ďakujem, že si poslúchal. Takže... Idem dole. Ako vidíte, ja som taký Tarzan. Ešte mám normálny dom, takže... Je vajíčko. Nie je to fakt ľúto. Betty. Slepičko. Tu je sliepka. Nehovor po česky láskavo. Wow. Takže pielko by sme mali. Ja mám tiež pielko. Takže ideme do majnu. A ideme si vyťažiť to naše uhlie. Niečo pôjde tam, do toho. Do tej pece. A niečo si necháme na tojčky. Iva, ja mám 8 levelov. Máš koľko levelov? Máš 2 levely. Ja 8. Za chvíľku bude 9. Návšteva. Ďalší uhlie. Takže ľudia, vidíte, my tu dneska máme v tomto majne nejaké šťastie. Proste si našla železo. Ja som našiel železo. Takže... No to by sme mali. Čo by som ešte tak povedal, prepáčte. Vybitá batajka. Som zase hore. Aha, takže dám na nabíjačku. No nemusíš. Ovečka. Druhá. Dáme tretia. Tak, ľudia, mne to ľutuje. Toto video bude tak tichšie. No. A ešte by som vás rád poprosil, že napíšte do komentárov, či by ste chceli, aby som točil nejaké mapy. Ja mám klopku stykov. My za chvíľku video ukončíme. No točky, ale... Klopku točiek. Dobre. Takže ľudia, ja už by som toto video ukončil. A majte sa dobre. Čus, čus.